Futbalové popoludnie v podaní Asociácie profesionálnych športovcov APŠ Masters napísalo ďalšiu kapitolu. Deti, umelci a bývalí športovci sa presunuli do Žiliny, kde aj tentoraz predviedli svoje zručnosti s loptou. Znova sa tak spojili rôzne generácie, pričom mladých, začínajúcich futbalistov podporili a motivovali bývalé hviezdy, nielen zo slovenských, z českých, ale aj zo svetových trávnikov. Pripravili sme si turnaj od 14. U10, boli tu účastné APŠ Masters Team s Lokomotívou Trnavou, samozrejme aj nadviazali sme na medzinárodnú účasť Akadémiu Jirka Novotného a plus teda domáca MŠK Žilina. Chlapcom to veľa dá, takáto konfrontácia, lebo nestretávajú sa s takýmito klubmi a na takomto fóre, takže ako výborná príležitosť, aby spoznali ten skutočný futbal, takže sme radi, že sme sa mohli zúčastniť. Ja si myslím, že Asociácia profesionálnych športovcov Master to robí veľmi dobre a veľmi veľká spokojnosť. Mrzí ma trošičku, že je tu menej ľudí v tej Žiline. Keby to bolo v tej Trnave, ja si myslím, že je tam trošku viacej ľudí, ale keď sa bude takto napredovať ďalej a že budú sa starať o to, aby sa takéto podujatia robili, ja si myslím, že tá mládež konečne aj spozná tie naše legendy, lebo už sa o nich nehovorí a čo je chyba. A toto si myslím, že APŠ robí veľmi dobre, takže spokojnosť. Futbalový stánok pod Dubňom zažil v sezóne 2010-2011 atmosféru skupinovej fázy Ligy majstrov a tak deti nebol problém motivovať na cestu do Žiliny. Práve, že som mal veľký problém, že som nemohol zobrať všetkých, takže bol aj plač, takže určite áno, určite boli nadšené, nevedeli, čo môžu od toho očakávať, aj v tom zápase bolo vidieť, že sú trošku taký úvodzok a vyhúkaní z toho, ale je to super vec, ako len to podporujem takéto niečo. Ako když mi řekli, že jdu sem na krásny stadion, tak lepší než do školy vstávali. Nádherný počasí, nádherný areál, nádherný fotbal, nic si více není dodat. Co se dělá pro děti, jenom dobře. Jo, tak čím víc toho bude, tím jenom lepší. A futbalové legendy nemyslia iba na dôchodok, pomáhajú najmenším a práve svoju akadémiu priviedol na Slovensko Jirko Novotný. Legenda z VSC a Sparty a reprezentace, takže toho musí znát, jo. To by bylo špatný, kdyby ho neznali. Jo, tak je to akademie, kterou vlastně zaštiťuju a já jsem rád, že ty kluci jsme takhle mohli sem dostat, že jsme mohli zahrát na krásném hřišti a říkám, jen škoda, že i pro ně nepřišlo víc diváků, protože to byl pro ně obrovský zážitek. Ešte pred vyvrcholením futbalového večera v Žiline, ktorým bol zápas bývalých hviezd Československa a 15-násobného holandského šampióna Feyenoordu Rotterdam, si zmerali sily miešané týmy umelcov so športovcami Mufuza versus Real Top Praha. Takto pred mesiacom sme mali niečo podobné v Znojme a boli tam aj slovenskí chalani, sme sa s nimi pofotili, tak možno, že mali aj trošku zážitok a je to super, lebo ja si myslím, že keď sa futbal robí, tak by sa mal robiť pre tieto deti. Samozrejme, je to super akcia a už len to, že sa takto stretávame chalani, či už z Mufuzova alebo Internacionáli a ja som sa veľmi tešil, ešte som dneska z roboty skorej utekal, som si musel porobiť, aby som mohol skôr odísť. Takže ja si myslím, že to je super a škoda, že takýto akci mohlo by byť viacej. Výborné ihrisko, tu je výhoda to, že keď prší, či sneží, alebo či je krásne, stále je dobrý terén, čo nám vyhovuje. Tešíme sa na to, vždycky stretneme priateľov, kamarátov a tieto naozaj podujatia slúžia na to, aby sa ten futbal spájal, kamarátstva, bývalé hviezdy sa stretávali. A zatiaľ, čo tým Real Top Praha v zostave aj s najvyššími predstaviteľmi Asociácie profesionálnych športovcov Dušanom Kuníkom a Marianom Bachratým zvádzal úspešný súboj s Mufuzou, tak v domovskom stánku Šošonov už netrpezlivo čakali na svoj duel hráči Feyenoordu. Samozrejme aj so svojimi bývalými megahviezdami Henrikom Larssonom a Pierom van Hooydonkom. Milujem futbal a veľmi rád si ho stále zahrám. Teším sa, že som sa mohol znova stretnúť s chlapcami a navyše je to o mnoho lepšie a špeciálne, ak sa to udeje niekde za hranicami, teda v krajine, kam vycestujete na priateľský zápas. Po druhé, je to vynikajúca iniciatíva smerom k deťom. Dať im na vedomie, aby hrali futbal a športovali, čo je pre ich život naozaj dôležité. Proti Pierre Hoydonkovi sme hrali práve so Spartou v Lize mistrů, kde sme porazili Rotterdam doma tuším 2-0 a tam sme vyhrali 3-0 tuším. Takže sme vyřadili vlastne v tých základní skupine. Pozabil možno tak nemotorne, že tak technicky bol slabší, ale to bolo len také zdanie. Taký zaujímavý typ hráča, ktorý dokázal veľmi dobre hrať bez lopty a na tej pozícii, na ktorej on hrá, že on nehral takého typického hrotového hráča,
to sú zase typy hráčov, ktorí dokážu naozaj bez lopty sú ochotní hrať dozadu, takže dobrý futbalista. Ja si spomínam, proti Feyenoordu som hral za Inter Milano, sme vypadli v semifinále. Už neexistuje celý pohár UEFA. A holandský kanonier je víťazom pohára UEFA 2002. Za rôzne kluby nastrieľal do vedna 335 gólov a v sezóne 1999-2000 v holandskom Vitesse Arnhem zahral aj so Slovákom Marianom Zemanom. Švédsky bombardér Henke Larsson začínal s profesionálnym futbalom práve vo Feyenoorde, odkiaľ sa presunul do Celticu Glasgow, kde pôsobil aj náš Ľubomír Moravčík. Počas svojej klubovej kariéry zaznamenal 325 gólov a v roku 2006 sa s Barcelonou tešil z triumfu v Lige majstrov. Za Feyenoord som nehral odčias, odkedy som odišiel z klubu. Bolo to v roku 1997. Pre mňa to bolo prvýkrát po dlhom čase, čo som vybehol s chlapcami na takýto duel. Necestujem totiž často na futbalové exibície, odohral som iba zo pár zápasov za škótsky Celtic a ako som už spomenul, tak teraz premiérový za Feyenoord. Skôr cestujem len tak a užívam si život. Na tento duel som sa tešil a zabavil som sa. Vynikajúci nepríjemný útočník, vedel dávať góly. Fakt nepríjemný hráč pre obrancu, bol rýchly, vedel dávať góly, to bolo dôležité. Klobúk dole pred organizátorom a že môže dotiahnuť na Slovensko takýchto hráčov. Pozerali sme súpisku, určite zvučné mená, tým mladším určite nič nebudú hovoriť, ale my starší, čo sme, tak určite si pamätáme ich účinkovanie v tých európskych súťažiach. Je to pekné, že tá asociácia profesionálnych športovcov robí tieto podujatia pre tých bývalých profesionálnych hráčov a dneska tu zavítal Feyenoord, hej, sami vidíme súpiska a tak ďalej, že to sú výborní, bývalí, vynikajúci hráči, takže dúfam, že to bude futbalový zážitok. Česko-slovenský tým vybehol na trávnik v špeciálnych retrodresoch, čím si pripomenul blížiacu sa storočnicu česko-slovenského futbalu a proti 15-násobnému holandskému šampiónovi nastúpil s odhodlaním zvíťaziť. Po prvom polčase však musel zmazať jednogólové manko, čo sa mu podarilo už po niekoľkých minútach druhého dejstva. V závere duelu však prišla chyba v obrane, ktorú okamžite potrestal už spomínaný Pierre van Hooijdonk. Bolo vidieť, že vedia hrať futbal, vedeli si to strčiť na dotyk, na dva, dokázali nás prečistiť v strede pola, čím sme mali problém prvý polčas. Druhý sme trošku na nich vybehli viacej, trošku sme zlepšili pressing a získavali sme lopty na ich polovici, čo bola naša silná stránka, ale ako som už povedal, v čase, keď sme mali prevahu, sme dostali gól. Napriek tesnej prehre vládla v týme Česko-Slovenska dobrá nálada a ako už začína byť zvykom, ocenili prácu Asociácie profesionálnych športovcov APŽ Masters. Ja by som teda vyzvihol hlavne aj tie sprievodné akcie, ktoré sú tu a hlavne, že sa to zapájane sú do toho deti a umelci, herci, takže z tohoto pohľadu sa mi to páči. Výborne organizované. Jsem rád, že jsme se tady takhle sešli v takové partičce a už s tou Barcelonou prostě jsme si krásně zahráli, popovídali jsme a jako asi hlavní tahák má být trošku přilákat děti na ty fotbalové stadiony, tak doufám, že aspoň takhle můžeme přispět k tomu. Ja si myslím tiež, že to pre tie decka musí byť fantastický zážitok a naozaj tí hráči z Feyenoordu niečo v živote dokázali a stále vidieť, že vedia hrať futbal a takisto aj tá naša partia. Si myslím, že tam je naozaj veľmi, veľmi dobrá partia a dobrí futbalisti. To je jasné, treba hrať takéto zápasy, ukázať tým malým deťom jednoducho, že aj my už starší vieme hrať ten futbal, treba ich usmerniť, ukázať im niečo, takže je to dobrá akcia a si myslím, že to aj tým malým deťom pomôže. Ja som rád, že takéto akcie niekto organizuje a vďaka APŠ sa niečo také zorganizovalo. Som rád, lebo vlastne zase opäť sme sa stretli, kamaráti aj z Čech, takže ja to len kvitujem a super akcia. No a hráči, deti a ich tréneri, ale aj umelci sa už tešia na ďalšiu akciu z dielne APŠ Masters, ktorá na seba nenechá dlho čakať. Takže Asociácia profesionálnych športovcov Masters pripravuje už v decembri tohto roku ďalší halový turnaj na umelom trávniku v Mestskej športovej hale Trnava, kde to bude typicky za účasti slovenských klubov, českých klubov, chystáme aj prekvapenie, chceme to rozšíriť po Hanovri aj na ďalšie európske kluby, prekvapením bude pravdepodobne ďalší klub z holandskej ligy. To ale nie je všetko, pretože APŽ Masters je už v plánovaní svojich zápasov hráčov na 35 rokov, hlavami v roku 2019 a zdá sa, že fanúšikovia si znova prídu na svoje.
Fanúšikovia futbalu sa v roku 2019 môžu tešiť opäť na veľké futbalové zápasy, kde chystáme a máme predjednané dohody s klubmi z Anglicka ako aj Nemecka.